Dobrý den, vítám vás u dnešního nového videa a dneska Dobrý den, u dnešního nového videa a dneska toto video bude o malovacom teku, lebo idem na 5D a nemôžem byť otrasná, tak sa musím dako spraviť, lebo ja ešte na 5D som nikdy nebola a bola som, keď som bola tretiačka, youtuberku už robím od 3. triedy a určite nikdy nepočuli, že idem do Disneylandu. To ste nikdy nepočuli, presne tak ako 5D. A teraz to počujete. Nechcem používať hnedé farby alebo čierne, rozhazujúce. Idem na horor s mojím bratom, sestrou, musím to. Ukážem vám, čo tu všetko mám a keď sa popozerám, tak možno to budem vedieť. Ak si môžete pamätať, že minulé video som malovala Vanesu a bol napísaný, že čierny tek. Tak som mu musela namalovať na čierno. To bolo strašné. Aj mám iba hnedý tek a neviem. Mám tu plno takýchto akoby hnedých, takýchto. Potom mám takúto hnedú. Kde mám? Trošku. No. Takéto hnedu, čo som už asi s touto hnedou natáčala taký tek, ak si môžete poznať. Áno, natáčala. Neviem, aj s týmto štecom, to som si už kúpila v 3. triede sa malujem. Malovanie je môj sen, presne ako iné. Aj tento rúž je taký, že stvor červený. Alebo napríklad táto voňavka skôr rozňasňujúca. Tak čo s tebou? Alebo za takýmto štecom? Áno, môže byť. A viete prečo? Lebo je veľmi veľký. A je to taký, že... A mám to ešte aj make-up, ešte aj nanasený make-up. Tu som to prošlé video malovala. Toto je hrozné. Čo mi vyhovuje tu naviac je táto nesenka. To ma vyhovuje najviac. A ešte aj s touto, ale táto taká, vidíte, že je taká, ako také vojaci. 1, 2, 3. Taká rozdelená a ako môžete vidieť, že toto je iná. Rozdelená, spojená. A je medzi nimi rozdiel. Ako môžete vidieť, veľký. A napríklad, čo je rozdiel? Ako je taká pigmenta, toto je taká hrubší, a to je taký tenkší. No a ja som... Počkaj. A ja som veľko nevedela, že sú všetky linky rovnaké okrem obalu. Tento obal, ako môžete vedieť, že je taký úplne iný a tento je väčší a inej farby. Takže je farba, chučí a lepší. A teraz ako mám rozhodnúť, že aký si dám, tak ja neviem. Tak ja použijem prvo tento veľký a potom si tam tento. Dobre, ja si ho dám, ale toto je oveľa lepší, lebo tento sa dá naposledy, alebo tento, takže neviem, že ktorý sa dá naposledy. Ako mi dá taký rozdiel, že ja farbné malovátka nemám, to si ešte musím kúpiť. Iba tento mám a toto už je dosť stará značka, ako ste mohli aj pozerať. Už som vymenila. To som si šmala, bo teraz keď som už rozprávala. No a to som vymenila, to sa nikto. A môžete vidieť, že
Úplne sú iné značky, aj iné objemy, aj keď si na druhú a na tú druhú, tak môžete vidieť úplne veľký rozdiel. Aj s týmito šticami môžete vidieť rozdiel a tu tiež to taký chuci. A teraz ako, čo mám s nimi robiť, keď nemám tu žiadnu, mám tu iba takú, že toto už je dosť stará značka, sa mi nechce. To sa mi nechce, to dosť. A toto je tiež stará značka. A toto sa možno ešte stále má. Nechápem. Ja tu nemám ani jednu takú rozňažňujúcu. Tak ja si iba natriem s touto hnedou, aby som nebola iba ako také čudo. My sa z tomu dostali, ale ako od uší ťahám dole. Ucho, neznašam, keď mám ucho, zdačím, potom mám bolí ucho. A s tým som ešte podľa prekliknúť si odpaliť ísť 5 a vidíte milión. Ja to zakončím s touto voňavkou Liu a nakončím to takto. Možno, že je takto. Aha. Video je hotové. Teraz, keď som natočila toto video, tak som zistila, že nemám žiadnu rozjažňujúcu túto malovatko, iba okrem tejto takej telovej. A proste je mi to strašne ľúto, že som sa nemalovala. A prepáčte mi to. A ja ani idem takto bez ničoho, iba tento hnedý rozhľad, čo vás mám a copy, ktoré mám pokažu, mám spraviť. A rúž, by som si je spravila, ale teraz som stratila ten, ako vidíš, idem to robiť a nič nemám pripravené ani pozreté. Všetko mám náhľad, takže nemám. A tu je. A iba jediný mám taký, ale že vidíte to natrem dolného. Aha. A z horného ale dosť to páli. Preto to páli, lebo je veľmi silná a je to od Avonu. Som si kúpila Avonina. Ukradla som máme na čauš. To je všetko mojho videa. Je mi to ľúto, že som sa vôbec nepovedala, že čo tu všetko mám, ale aspoň bolo také video o mojich rasenkách, že aký je rozdiel. Ja som si myslela, že všetko je rovnaké, ale ako nie sú všetko rovnaké. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte nelike. No ja. A tešite sa na druhé video, bude paráda, budú všetky moje kamarátky a budeme malovať každý jedno sebou. A bude to 6. diel. Ahojte!